Pri utekáči našli miesto, kde si Juraj Jánošik pravdepodobne ukrýval svoje poklady. Jánošikovu skrýšu vytipovali podľa výpovede, ktorú zapísali deň pred jeho popravou. Presne po 300 rokoch označili v týchto miestach turistický náučný chodník. Juraj Jánošik je spájaný s Tierchovou a okolím, kde sa narodil, no počas svojho zbojníckeho života ho poznali aj na Muránskej planine. Podľa historičky Ruženy Antolovej z Múzea Janka Kráľa v Liptovskom Mikuláši legenda o tom, že bol k ľuďom dobrý, neklame. Klenovci a v jeho okolí, kde prežíval tiež zimu, rozdával, požičiaval ľuďom a vlastne mali ho zafixované naozaj ako dobrého. Po roku a pol zbíjania Jánošika zlapali v Klenovci a blízko Klenovca v utekáči mal údajne aj svoju skrýšu, hovorí Jan Mičovský, ktorý sa ju pred 3 rokmi s priateľmi rozhodol nájsť. Jánošik deň pred svojou smrťou na súde v Mikuláši vypovedal aj o mieste svojej skrýše. Povedal vetu tak, ako keď idem z Jablonky na Klenovec cez Cisárske vrchy, tak tam je jeden buk a jedla, na tom buku je ruka vyťatá a tam mám svoju skrýšu. Podľa výpovede označili pravdepodobné miesto Jánošikovej skrýše. Od tohto víkendu k nemu vedie aj turistický chodník. Starostka utekáča Zuzana Paľašová. My sa orientujeme na výpis zo záznamov súdneho vypočúvania, kde Juraj Jánošik označuje územie Cisárske hole Jablonka.